Takže, ja som Líza. Takže ahoj. Viete, že ja som si zmenila prezývku. Vtedy som bola dobrý deň ľudia. A teraz. Takže, čaute. Teraz je taká prezývka. Dneska budeme robiť. Čo mám radšej? Budeš mi počítať? Hovoril si, že áno. On sa hanbí. Budem musieť ja sebe. Takže, niečo tu mám. Pokračujeme podpis. Môj podpis. Takže to bol môj podpis. Pardon, to si robím srandu z vás. Dúfam, že ste na to neskočili. Pretože keď áno, tak nie ste všipkári. No čo mám vám povedať? Zase vonku na ulici niečo vyhľadá. Ty vole. Fúka, ako keby išlo o život. Toto robí. Ja sa bojím. Čo keď niečo na nás padne? Vy sa nebojíte? Tak to si zvlášť, ja robím srandu. Dobre, takže ideme tých 7 sekúnd napočítať. Dobre, teda. Takže keď poviem 0, tak proste budete musieť povedať naraz. Takže, ktoré jedlo mám najradšej, sa ma pýta. Viem to určite. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Špagety. Povedal som správne? Dobre. Povedal som správne. Ja som majster sveta. Takže, ideme ďalšie. Čo je to? Takže, Majko sa ma pýta, že akú hračku má najradšej. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hot Wheelska. Povedal som správne? Ja som majster sveta. Ja som majster sveta. Takže, jak viete, že som majster sveta, tak isto viete, že čo mám na mysli. Prepáčte ľudia, budem musieť končiť. Toto bolo tých 7 sekúnd a budem musieť ísť a pozrieť sa na mňa kričí mamina. Takže, čau.